Dobrý deň, dneska tu sme na tipy a triky do každého speedrunu. Takže získajte 3 woody. Joj, ška sa mi pohla. Dneska mám Alex skin, lebo sa niečo buglo. Ale na ďalšie videa to opravím. Takže takto 4 budú stačiť. Získajte si plenky, crafting, boatku, to treba na plávanie alebo na nejaké klače, keď nemáte irony, water bucket, sticky, sekeru. Budeme potrebovať na pickaxe, to sú také tie základy. Potom si zoženiete iba cobblestone, z toho nájdete irony a tak si spravíte všetko. Takže toto sú tie základy, tieto 3 veci, teda 4 s tým crafting. Idete proste len pre cobblestone, pozrite si, či tu nie je nejaká štruktúra. Potom je to dobré. Tak poprosím vás ešte o ten like a sub a čau.